Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola. Krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosých nóg a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si razia, v prírode a v horách kolóny nehlásia. Tam hornej i dolnej dobre sa im vodí, žiadne radné s mestom, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia a na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia. Sokeres more, A capela, more. sovoda kapela, Fragile, more. joj fragile. Vegetariána pochytil im lobby, takto ubohého tvora zrušiť na dve doby v tomto krutom rannom období. Skorej